Nové to má dnešné videa, dneska to so mnou aj Mario a Panko, lenže... Niekde je ten invite? Dobre. Je to tu. Nebože. OK. No, zbieram si pomalečky tie oné, power oné, jo, za chvíľku video je posledný boss fight, takže raz nebudete pripútať na to. Ešte nemám zbieraný heist, ktorý vyšiel nedávno a s showdown, inak som si zbieral všetky a hlavne som sa expo na Brawl Ball, pretože why not. Jednu trofej som questil, to som to zrovna povedať, jo. Okej. Duo asi. Dobre, ideme. On mimochodom dostal druhú Star Power na Gina a obidve získal, teda získal dve Star Powery na Gina a obidve získal vo Freeboxe v shope. A niečo dám sa, prečo mi nepadlo Tarin, keďže to je pritom nič oproti tomu, čo padlo jemu, takže... Jo. Tak. Ľudom môjmu známemu dokonca padol Leon z Freeboxe zo shopu, takže to je tiež nice. Či, tak toto inom ide celkom rýchlo. Taký ten rýchly XP. Fak, ja som dead. Jít. Fajn, tak tá penis si po mne ide, aký by som bol teda tá roza. Fak. To nebolo proste podľa predstava, ale... Teraz koho som mám vzať? Dáme... Be rozu. Musíme ísť na násted, musím ísť. Riko. OK, tak mám tohto tu na typka, ktorého mám ísť na osmičke, za chvíľku pojde na max. Lenže bohužiaľ starpointy nepadajú, koni som skrachoval úplne, takže to nie je úplne najdachšie. On išiel na stred, on sa surovo išiel na stred, what the fuck, tak dneska možno budeme buď úplný provia, alebo úplný nubáci. Ale díky, že si získal dve, takže toho. Či on reálne získal celý stred? Oh, hell yeah. Ok, niekto ho som dal. Nevadí, to všetko. A jestli niečo dajem mu úplne. Ten robot mohol byť náš, to fucka, čo som to sakr spôsobil. Prečo mi to tak laguje? Jo, to mi lagovalo aj na dnešných hrách, to je taký ten blocked movement bug. Jem potom Ginovi, ten ma dosť malo. Hoci ten buš. Bam. Máš tam free power cuby, čeli. A neviem, čo si chce na dovoliť ako. Danke za pomoc. Rozé je mimochodom prvý brawler s okuliarmi. Nikto iný pred tým okuliarmi nemá. Oh yes, tak ten skin je luxusný. Ten skin je epic. XD. Tak to teraz pekne dostala. Brošek, ja mám 20, čo chceš? Poď kurvať, maj, Emi Panko. Prečo ťa furt voláme nikomu Emi Panko? Trošku Emi nezaškodí ako. Myslím, že nie celé kolo nevyužil super abilitku. Bola moja prvá. A vlastne využil. To je jedno, každopádne sme proste vyhrali. Bam. Bam. A mimochodom, Pamari model, to si vysvetlíme všetko v ďalšom videu. Mám, dovolne vám to líknúť, čiže... Pekne, len ja si ešte tiež opýtam radšej, which brawler should I pick, pretože ako... Tak to bola dobrá voľba. Skús Franka, ten je dosť dobrý na middle, akože to je. O, asi som čo nebol. Ok, viete čo, ja som tebe zapolta. A tebe vyberiem Franka. Easy, toto bude dneska super. Hoci ja s tým Coltom moc akože neviem narábať, nie som asi taký úplne pro Colt narábač. A teda tu urobím takýto krásny backup.
Ja mám Coltan na celkom akože vysokom leveli, môžem aj o gadget, čo je dosť epic. Ty si mi zase celé spomohol, nevie pánko. Tak tá Jackie mi teraz takmer dala. Nemyslím tak, že tak akože dala, ale ako dala. Ja som myslel práve celý môj amo. Fajn, nedal sa, your cornet. Ok, teraz si vyhýlujeme radšej, lebo ako... Dosť sme toho teraz dnes sľahačkovali. To asi nemusel, ale fajn. On bude niekde už pri mne. To cítim. Ok, on odišiel. Ten Daryl. I'm sorry, bro. Daryl, počkaj chvíľku. Ja som to myslel. Shut up. Máš ho dole, poď, utekaj. Ten robot by mal byť, by mohol byť celkom akože náhodný, by sa nám hodil do našej zbierky robotov. Tak ten bol taký rýchly. O, poď ďalšieho. X-boa. Čo ten Morty zase nahovára. A tento bol ešte rýchlejší. Tak ten Daryl teraz napríklad dostal najviac. XD. Ok, vlastne počkaj, mi ho chceš potrebu... Ojo, nechoď. Bú, ja ti idem naháňať, nechoď. Pú. Tak to pekne ukončiť kolo v zóne. Tomu sa hovorí. Very good start. Že by najviac vydarený diel. Zatiaľ to tak vidno. Ja tiež radšej navrhnem. Jo, že je najviac vydarený diel reálne. Ok, takže... Jo, ešte aj navrhnem. Pretože akože treba nového. Treba meniť. Ok, Ani tu a tebe dáme toho búla. Toto neviem, či bude úplne vydarené, ale jo. Búl je každopádne moc dobrý na túto mapu, keďže to je taký ten... Na tejto mape som kedy si robil proste middle challenge s Frankom. A to sa mu celkom podarilo. Akože dali sme tam dosť neviac victory zo všetkých mojich videí doteraz, takže hej. All but good. Ten neoprímo je reálne apk. Really apk. Díky ty buš kriminál. A ja že apk. Tak tvoj, ani tvoj gadget nepomôže. Boa. Damn, boa. Počkaj. Buk, Fajn, to by sme mali. Musím sa respawnúť to neho primo. Primo horkatina. Priam váľam. OK, díky. Tu je ten bo, ktorý má teammate v Briti. OK, ten by bol dead. He's done for. Wow, že by ďalší victory. Jo, ide po nás, ten bot. Tak to je síce také pekné gesto. Nie, nie som sa zase bugol, prečo... Prečo sa toto... Kongo, kde je... Okej, okay, už môžem. To je bug plný strachu. Hypsa, prosím, my to musíme vyhrať. Hypsa. Yes, dobre, vyhrali sme, hoci môj bug ma trošku teraz spomalil. Ale vyhrali sme. Ďakujem. Mario je pánko za dnešné takéto pekné skillstvo. Which brawler should I pick? Fajn, takže profil a dáme tebe... Asi nemáš gadget na taru. Díky za broka. Fajn. A ja tebe dáme nejakého zase tanka. Jackie. Dneska nám to ide viac a viac. Ideš na stred, ja ti pomôžem takto zo zadu, taký backup ti urobím zase. Prečo ja hrám tých takých supporterov a ty hráš tanky. To je akože taký dosť.
Oni sú teraz strelili dve mapy, to sme asi nevyhrali. Ale zase vyhrať toľkokrát, to už je úcta na mene v tejto sérii, v tejto noob sérii vyhrať toľkokrát, koľko sme my reálne vyhrali. Kam to myslíš, že ideš, bolo? No to nie je tam vidieť. Ok, vážne som myslel celú svoju ultimu. Super abilitku som vážne celú myslel. Nevadí, naháňame ho z jednej strany, z druhej strany. On je corner, ty nemá šancu. Díky. El Frank, ok, poď sem. Ty Frankovka jedna veľká, asi s tebou nepohnete. Ja si iba prežívam na vlastných chovnách. What the fuck. Na raketkách teda. Poď. Emi Panko. Asi sme si vybrali celkom dosť stupidných brawlerov. Nie, len tá Rosa nie. Emi Panko, čo sa to spraví? Jaj. Dobre, prežili sme to. OK. To mi stačí. Yes. Toto je prežívanie z vlastných sračiek. Tu svoju super abilitku, už treťu. A keď ju myslím, tak to je sorry, ale... Nie každý sa rodí ako strelec. So fucking lucky. Asi by som to už aj ukončil. Majte sa krásne a čus.